Ďakujem. Počkaj, usilíme my, usilíme my. Teší sa, teší sa. Burka Bobrovský. Môžeme spolu. Áno, vy musíte spolu. No, totálne, ale že totálne neuspokojivý. Čo? No. Balážiková s Hricom. Áno. Dostávate príplatky. Vyšný Riefenstahl zostávaš pri hodnosti a vás dvoch bude musieť degradovať o hodnosť nižšie. Je mi to ľúto. Šéfe, to ako to? S tým by sa malo počkať, nie? Veď toto bolo aj tak celé len na skúšku. Ale v polícii nie je nič na skúšku. Ja spíš ako reformu dotiahnem dokonca, aj keby sa mal celý policajný zbor rozpadnúť. Prepáčte, pán kapitán, keď sme už pri tom Spišiakovi. On vyhlásil, že ak bude viac ako polovica policajného zboru neuspokojivá, on sám odstúpi. A vy? Vás sa to netýka? Áno. No tak to ešte prekonzultujem na ministerstve, ale zatiaľ moje rozhodnutie platí a basta. Tak to teda nie. Toto neplatí. Akože neplatí? Ja som tu veliaci dôstojník. Neplatí. Pretože ja sa môžem na takéhoto veliaceho dôstojníka zvysoka vysrať a vykašľať. Na takého, čo ani nevie, s kým žije celé roky. Fero, drž hubu. Nie. Celý život držím hubu. Celý život sa tu snažím kročiť a nepoviem pravdu, ktorá vo mne bobtná. Áno, bobtná. Ale teraz už pretiekol pohár. Áno, pretiekol. Prestaň! Čo chceš urobiť? Čo chceš urobiť? Prestaň! Nerob to! S takýmto šéfom, čo ani nevie, že jeho žena je ruská špionka. Áno, je to tak, šéfko, je to tak, áno. A že trká s Putinom.